Kamoši, vítame vás na zápas Los Angeles Lakers New Orleans Pelicans na NBA 2K Mobile. Takže uvidíme, že kto vyhrá. Ideme rozskok Evan Mobley proti Jonasovi Valanciunasovi a Jonas Valanciunas vyhral rozskok. Útok New Orleans. Steal po Michael Porter Jr. Steal teraz New Orleans Pelicans číslo 26 Marcus Smart 36, sorry. A blok od Jarena Jacksona Jr. Trojka od Evana Mobleyho není dobrá a Larry Nance Jr. si pripísal rozskok. Jonas Valanciunas dáva dunk. Na skóre 2-0. A asistencia ide k Marcusovi Smartovi. Trae Young. Cez pol. New Orleans majú loptu. Prihráva hráčovi číslo 36 Marcus Smart. Brandon Ingram nedáva trojku a rebound išiel k Mobleymu. Druhý doskok. Trojka nie je úspešná od Trae Younga, ale Jaren Jackson Jr. doskočil a nedal. Larry Nance Jr. doskočil. Už má 2 doskoky. Evan Mobley si pripísal rozskok. A Jaren Jackson Jr. zase nedáva streľbu. Jonas Valanciunas si pripísal ďalší doskok. Tak. A Jonas Valanciunas dáva 2 body na 4-0. Trae Young má loptu za Lakers. Urobil taký hnusný ankle breaker, on vystrelil. Nedáva. Jonas Valanciunas doskočil. Prvá štvrtina vyzerá to tak, že 4-0. Ani tak nie, 6-0 to tak vyzerá. Larry Nance Jr. dal 2 body. Trae Young skúša za 3 body a dáva prvé body Lakers a prvú trojku v zápase. A skončila prvá štvrtina 6-3. Dobre, začíname druhú štvrtinu. Celý zápas sa hrá iba 2 minúty. 6-3. Ideme na druhú štvrtinu. Pečka Lakers. Young, Mitchell, Porter Jr., Jaren Jackson Jr. a Evan Mobley. Donovan Mitchell nedáva wide open layup, ale Evan Mobley doskočil a nedal. Marcus Smart číslo 36 doskočil. Larry Nance Jr. má loptu. Má voľnú pozíciu za 3, ale vyzerá to tak, že nebude strieľať. Jonas Valanciunas nedáva strelu. Donovan Mitchell doskočil. A Evan Mobley, krásna prieravka od Trae Younga. A prvé body Evana Mobleyho. Jonas Valanciunas dáva ďalšie 2 body. Má 6 bodov. Trae Young skúša za 3 a dáva. Vyrovnal to na 8-8. Ešte 50 sekúnd do konca, do prvého polčasu. A číslo 13 dáva dunk. Nepoznám jeho meno, tak iba jeho číslo budem hovoriť. Trae Young. 40 sekúnd do konca. Čo spraví? Vystrelí za 3. Nedáva.
Larry Nance Jr. doskočil. Brandon Ingram strieľa za 2, dáva na 12-8. Tréner New Orleans je z toho taký šťastný. A zasa Trae Young dal cez pol. New Orleans majú loptu. Číslo 13 dostáva loptu. Prihral Marcusovi Smartovi. Ten prihral tej 13. A číslo 13 ide na layup. 8 sekúnd do konca prvého polčasu. 14-8. To by ešte stihli dať aspoň nejakú strelu za 3. Tak aspoň za 2 dávajú. Trae Young dáva na 14-10. A je koniec prvého polčasu. 14-10. Prvú štvrtinu vyhrali New Orleans, aj druhú štvrtinu vyhrali New Orleans. Takže dúfajme, že či druhý polčas vyhrajú Lakersáci. Jaj. A začína sa druhý polčas. Lakers majú loptu. Trae Young, číslo 11. Chcel double team, ale nemôže a strieľa za 2. Nedáva, ale Mobley doskočil, jeho 5. doskok a ešte k tomu 2 body. Smart prihráva Jonasovi Valanciunasovi, ale Jaren Jackson Jr. zblokoval. Evan Mobley strieľa za 3 body a dáva 7 bodov a asistencia od Jarena Jacksona Jr. Prvé vedenie Lakers. Číslo 13 dáva 2 body. Trae Young strieľa, dáva. Už má 10 bodov, dvojciferný počet bodov už má Trae Young. Číslo 13 dáva Smartovi. Double team. Prihráva Nanceovi, ten prihral 13 a ten prihral Valanciunasovi, ale Smart nedáva strelu a Lakers získajú loptu. Mobley nedáva, už tretí raz nedal za 3 body. Doskok Smarta, Smart nedáva, ale doskok si pripočíta Jonas Valanciunas. 8 bodov pre Jonasa Valanciunasa. Trae Young skoro stratil loptu. Michael Porter Jr. dáva 2 body. Prvé body na jeho konte. Lakers vyhrávajú. Valanciunas skúša strelu, ale nedáva. Musel dať Donovan Mitchell z celého ihriska, lebo už bolo niekoľko sekúnd do konca. Takže tretiu štvrtinu vyhrali Lakersáci. A ešte aj vyhrávajú k tomu. A ideme na poslednú štvrtinu. 18-19. Lakers. A už sme v poslednej štvrtine. Ideme pozrieť, že kto vyhrá Game 1 do playoffs. Nice. Steal dal Jaren Jackson Jr. a protiútok. Donovan Mitchell nedáva za 3. Číslo 14 Brandon Ingram dáva 2 body. (20-19). Donovan Mitchell dal layup na 21-20. To je dobrý zápas. Ingram
dáva Naceovi, ten prihral 36 Smartovi, prihral Jonasovi, Jonas prihral Ingramovi, Ingram prihral Markusovi, ten strieľa a dáva. Lakers. Trae Young má strelu za 3 body, nedáva. Zasa. Číslo 13 nedáva trojku. Jonas Valanciunas doskočil. Jonas doskočil, zasa nedal. Môže teraz dať koža ísť zasa do vedenia. Michael Porter Jr. zasa nedáva trojku. Iba jednu trojku dali, to tak vyzerá. Ne, ešte niekoľko viacej, ale nebudem to teraz počítať. Nace prihráva 13 a Trae Young ho fauloval. 14 sekúnd do konca. Toto môže byť. Toto by mal byť už posledný útok New Orleans. New Orleans začal vyhrávať 21-22. 10, 9. Nedávajú. Evan Mobley doskočil. Musia ísť rýchlo do koša. Jaren Jackson Jr. A nedáva spod koša. Doskočil. Tento, jak sa volal, no teraz neviem meno, ale zázrak sa stal, že New Orleans vyhrali nad ťažkým tímom. Oh my god. Uvidíme sa na ďalšom zápase, na Game 2 sa uvidíme. Takže dovidenia.